Máme štvrté kolo, opäť vy viete veľmi dobre, že hádame meno tajného hostia, ktorého štyria z nás nevidia, ale možno aj trošku poznajú. Dúfame. Čo je, Michal? Ty si tam dal veľkú nádej, možno aj trošku poznajú. Tak no tak už sa stalo, že sme meno tajného sa neuhádli, ale tak uvidíme, ako to bude teraz. Toto, bude toto je náš tajný ťažké, host. Evidentne. Vlado, už predikujem. Podľa mňa naopak toto bude veľmi známe. Počkej, skúsim publikom, vedeli by ste so mnou spolupracovať, aby sme trošku oslavili toho hostia. Nech žije. Čeky sa vrátil. Ja vyzeral až na Mariana. To. Že? Michal, začínaš.